taká. Ale toto som Teba ešte včielka nepýtala. Ja, no však to sú dobré, no. Dobre. No, toto je dobrá. Tuto dáš. Tu mám také husté Tuto dáš, cesto. toto celé napchá sa, vieš. Také to som spravil. No, toto celé napcháš a tuto, ja to inak tiež. Nie, tuto, tam dole len. Tuto by mal byť štoplík, alebo sa to dáva takto na rany, vieš. Na takúto latku to prichytíš. Jaj. Vieš? Od spodu. A je to zavreté vlastne. Aha. Vieš? No som toto kúpil, aby si vedel. Dobre. To je bloček. Preplatíme. Daj tam vysí. Do peňažničky máme tu. Tak to je jedno. No takže toto som kúpil, aby tu boli hodiny. No čo tu ešte píšu, aby ste vedeli. Vlastne, hej. Takisto sa to nastavuje ako tamto, ale čo tu ešte píšu. Značenie matiek. Biela je končiace číslom 1 a 6, žltá končiaca číslom 2 a 7, červená 3 a 8, hej, takže sa to opakuje po 5 rokoch. Hej, takže toto je tu taká pomocka. No a teraz je tu, hej, teraz je tu matka, vajíčko 3 dní, larva je 5,5 dňa, potom je nymfa a potom je kukla. Takže 16,5 dňa približne sa liahne matka, hej. Trúbce idú 3, 7, to majú rovnako všetky. Že oni skôr zavičkujú matku ako tu. To je dobré. Aspoň máme istotu, že je odskúšaná. No a ja som nezobral ten fenistý, no? No tak... Tam? No ja neviem, ja ho nepotrebujem, takže kto ho potrebuje, tak máš to tu ty dať. No a trúbce máte 24 dní, hej teda, kým sa vyliahnu. Vlastne kukla je 9 dní, tam má najdlhšiu kuklu, hej. A tuto vidíte, ako to vlastne ide, hej, vlastne vajíčko, potom je larvička, zavičková vlastne. Mamina nemá nikde popíchať, pozri. Ja mám aj ruky. Dobre si skovaný, dobre. Hej, no takže toto máme, no čo chceme urobiť, takže chceme označiť matku, že už kladie, Mišo ju bol pozrieť v týždni, že už kladie, takže keď už kladie je oplodnená, takže ju môžeme označiť. No on ju berie kusem mata. A ja mám dve. V tom väčšom som matku nenašiel, ale sú vajíčka, stojaté, takže včera sa musela oplodniť. Ale som ho nenašiel, ale som ho nehľadal, až tak, lebo je tam veľa včiel. A v tom malom matku vidím, ešte je štíhla a ešte nemá vajíčka, znamená, ešte nie oplodnená. Aha, tak toto je tá najrychlejšia. No toto je rýchlík, no, toto volá... Tu je kopec dobrých trúbcov asi. Nemá to, potom ťa to pichne. Potom ťa to Zapraskáva. napichlo, čo? Mami, nemáš sa mykať. Ale ešte som neskúšal, či píše. To zoberme, takže ideme značiť matku, hej? A tej matke toto trošku zostane? Ale to pritiahne. Áno, to je farba na matky. Tak ale to netrafil preznačkovať. Ne, ja som to nerobil nikdy, ani značkovanie, ani preznačkovanie, takže k tomuto vám neviem povedať, ale... Či nasazené čepičce prúdce zatrepiete, no čepička mi vypadla desi v aute. Nevadí. Dobre, takže ideme na matku, hej? Aby hrod nasákol, pritisknete jej na papír, až sa zatlačí dovnútra. Musím dať cesto, dobre. To sú trúbce. Hrod zavarím, že ho obšete savým papírem. Sa pozrieť na tušku. To vyzerajú včielky. On pomáha. A podľa možnosti čo najtichšie, aby sme ich nerušili. Miško, podrž to na sekundu. Držíš, som sa pozrieť, tam už aj tu tie vajíčka. Keby to videl, keby si ti vedel, no pustím. No sú tu vajíčka šané, hej. Keď sa tu donútra pozrite, v každej bunke je vajíčko už ležaté. To znamená, že matka ho nakladla pred 2 dňami, hej. V každej bunke, kde sa pozrite, všade sú vajíčka. Hej. A teraz ju treba nájsť a označiť. Tak čo, kde si? No. Ale ju nevidím. No je dlhá včela, no. Taký čierny špicatý zadok má. Čierny to ťažko povie, ale... Kde si tu musí byť, no možno, že sa išla ešte prevetrať.
ale už asi nie, už uvidím. Hej, takže tuto máme matičku. Jak vidíte ju, krásna. Hej, a takto sa odobere. Nesmiete ju poškodiť, hej, opatrničko. Máme ju chytenú. Ona nemôže ujsť, lebo toto je klietka na matky. No, takže ideme značiť, takže toto si dáme sem. Vidíte, ak sa snažia ku nej ísť, jej pomôcť, lebo som im mu zavrel, hej. No, tak to dáme zatiaľ sem. Dáme ich akože... No a ja som chcel aj natočiť video z toho značenia. Miško. Ale budeš točiť? Takže, hej, matka by nám nemala odtiaľ výjsť, lebo no, tak ticho domov, aj ticho domov, hnevajú sa na mňa. Tak, tak. Nevypichajú, keby pichali, by som kričal. No, matku som ešte neznačil, takže ideme to vyskúšať, hej? Tak ja to idem natočiť. Prvý pokus. Mala by tam vojsť dole. No tak chod dole. Či nám neušlo. Ona sa snaží odísť, no ale neprejde cez toto, lebo to je ona je tlstá, hej, tak ako trubec. No tak čo? Zídeš dole, nezídeš. Nechce sa jej. No už je tam, hej. Hej, takže teraz ju privreme, aby nám neušla. No, A tak bude... ja idem točiť. No, predsvakávajte tú tušku, aby sa tá farba čo najviac rozmiešala. To značí na chrbáty, ne? Samozrejme. No, teraz som jemnočko som ju pricvakol, bude sa hnevať. No, to už tak býva, že sa hnevá, keď ho niekto pritlača, hej. Niekde to vyskúšame, funguje to. No tak ale ona chodí jak naozaj. Takže musíme ešte trošinku. Hej. No jasne. To zoberte. Takže trošinku necháme zaschnúť. Tak. Tak. Už zasychá. No, aby nám neušla, teda tu zase musíme tam dať, kde ju chceme dostať. Však dáme ho do tej kvietočky. Jaj, ty už ju chceš zobrať. A nie? Pozri sa, normálne prešla. Ty kokšo. Ona nám prešla, Mišo. Takže nazad. Mišo, zobereš si ju aj s tým oným. Asi. Alebo ideme ju teda uloviť. Do toho onej. Môžeme ju... No však... No. Chytíme ju ešte raz do tých... Ty kokšo, normálne cez toto prešla, videl si? No vieš, ako ono to není presné, rozumieš? No, normálne sa tam obchala. A ja sa dívam ku nich, však ona ide. Počkaj, tu to dáme. Letela, či už je moc ťažká? No, ešte by letela možno, neviem, no už je dosť ťažká, no toto im sem dáme, nech pristanú. Pristávačka. Dobre, no. No tak Označili sme. Označená je, no. označená je, má Ujsť bodku. neušla. Ujsť neušla skoro, ty kokšo, ja som uvidel nekojí. A nepichá, hej, matka teda. Ja neviem, mňa ešte nepichla, niekto hovorí, že má žihadlo. Ja neviem, ja som to... A to nás asi keď pichne, tak by tiež zahynula, nie? Ja neviem. Ak má žihadlo a tichne, tak určite by zahynula. Potom ale prečo by príroda jej dávala žihadlo, keď by zahynula? To nemá zmysel. Tak ale včela má žihadlo a zahynie. No, ale včela není až taká dôležitá ako matka. Tak všetko je dôležité. Dobre, tak ideme nachystať to. No počúvaj, Michal, tak tuto štupík nejaký. A ideme do toho, či do tohto? Do toho. Jaj, Lepšie, hej? no tak to je jedno, vidíš, aj tu môžeme, jasné. Aj tu No to neviem, môžeme. že tu je taká komórka No prepojená. toto sa plne napchá s tým oným. Tú kráľovnú. Hej, a tuto dáme tú kráľovnú. Tu ste kráľov. A oni tady sa vyhryzú. Kráľovná. Oni sa prihryzú, ku nej. Oni. Môžeš aj toto dať a to tam normálne postavíš do úla. No a toto musíš dať samozrejme. Toto zavriem? No A jasné. tuto dám, tak tuto dajme cez to No teraz. však jasné. Napchaj do plna. Úplne do plna to natlačiť, hej. Nejdeš robiť nejaký záznam? Spravím nejaké videjko. Pre tých, čo tu nie sú. Ale... Vieš, kde je?
Počkaj, čo Ty kokšo, ale jak sa tam prepchala mrcha? No ešte je štíhla moc. Som sa normálne nalakal, že ide uletieť. No, musím tu To stlačiť. je bol prúsec, čo? Hej. Michal. Dáme. Koľko sa s ňou? No to... No, Čo s ňou trápime? My sa s ňou netrápime, ona sa narodila, dali sme tam matečník, no však tam si pozrite, 16 dní sa vyliahla. no ale kým sa oplodnila? No tak kým sa oplodnila, no a už kladie Asi vajce. mesačná robota? Môže robota. Môže. A je to na videu. Ako vám uletela matka. Že takého máme babráka. Matku chytá do ruky. Ty kokšo, ale som mu rýchlo lapil, videl si? Videl. Kurník, ak mi ujde, no tak to bude... Koľko tam toho mám dať? Aby ju vyhryzli? Doplná, úplne doplná. Aby ju vyhryzli. Neboj sa. To, oni ju budú krmiť už z boku, ona neumre. Úplne doplná to napríklad. Oni musia si na ňu zvyknúť, aby jej neublížili. Ale keď už sú mesiac bez matky, No to berú je tak- hociaku, nie? Si už ako toto. A teraz ju musíme dostať tam. No a mali by sme ju tam dať aj... No ale koľko to oni vyhryzú? Ako dlho im No to to už trvá? teraz štupík nemusíš dávať. No hej, ale že ako dlho to trvá, kým toto vyjedia? To ja viem, no. Nie, že budem týždeň čakať, kým... Nie, to týždeň. To oni sa na to vrhnú a budú oslobodovať bleskov. No tak toto máme. No a teraz si to ju musíme dostať, hej? Aby neuletela. Neboj sa, neboj. Sa bojíš? Sa zviesli. Máte, že len na hlave včielku. Už sme ju raz ulovili. Teraz sa bude ľahko hľadať, lebo je biela, hej? A pripúčená. Nie, ja som mu jemne držal. Počkaj, teraz kde mám ja ten môj? To som si odložil. Tu je nejaké... Áno. Pozri. No, takže ideme ju ešte raz uloviť. No a dáme ju aj so pár včielkami tam, hej? No, môžeme spraviť ešte video. Druhý fokus. Co vidím? Tuto sa odlomil plastík. Dáme preč, keď sa odlomil. A teraz sa ideme pozrieť, či ju tu máme ešte, či náhodou sa nenahnevala a neodišla. No. Ale myslím si, že nie. Tak kto ju zbadá? Bielu bodku. Ja vidím. Tu je, tu je. Ja ju natočím. No, natoč si ju, už je označená, hej? Vidím ju. Si ju natoč. Áno, tu je najlepšie. No. Tak vidíte, má bodečku, tak sa ľahko potom hľadá, ako preto sa to aj značí, aby ste aj vedeli. Poďte sa, oni sa snažia ju očistiť, aby ste vedeli. Lebo im tam vadí, pozrite, tá bodka im tam vadí. hej? Všímate si, že chodia kolo nej a rozmýšľajú, ako by ju zbavili tej značky. Krásny hrubý zadoček má, to znamená, že už je živená materskou kašičkou a už produkuje vajíčka, len tuto je tak málo včiel, že nestíha nie, vyviť ju stíhajú, nestíha vyklasť to, čo... Aha, plasty nemá. Nemá kde. Má plasty, ale málo a má toto. Tu tam mám, už je tam, hej? No, chcem tam dať aj zo 3 včielky. Ja? To by tam vošla sama. Tak lebo som ju nasmeroval, som jej povedal kade a ona išla. No ten štupel podaj. Počkaj, teraz sa tam dostala k voľnému, ja ju potrebujem vidieť, no. Daj ten štuplík. Výborné. Ešte túto jednu dajme preč. Čo je na vrchu. No, máš ju s 3 včielkami, hej, oni ju budú živiť, krmiť a tak ďalej, hej. No a tuto teraz sa dívate, čo viem, podajte mi ten nožiček, tam je pri tom onom. Tak. Teraz sa to robí následovne, hej. Tuto máte čerstvé vajíčka, vidíte? Tak aby oni mohli z neho natiahnuť matečník si. Oni budú ďalej pestovať matku, keď zistia, že nemajú, hej. Takže toto vajíčko necháte takto z kraja, hej. A oni tu vyťahnú matečník. A budú si ho ďalej pestovať, hej. Tuto vidíte, že donesli už aj pel. Okrem zásob, ktoré tu majú, majú tam aj pel už donesený, to je ich bielkovina, hej. Tu ten dáme naspäť? Nie. No nie, tuto dáme do vosku. No hej, takže Miško, máš ju tam, vieš čo máš s ňou spraviť? No dáme tam len, kde ju tam dám? No položíš ju do... no tak ja neviem, ako to tam je, ako to tam vyzerá. No je tam teraz plodisko iba.
No. Takže tieto chudiatka sirotky teraz budú sa snažiť čo urobiť? Matečníky, lebo nebudú mať matku. Podmajú. Keby som vybral jeden rámik a dal to na stôl. No, veď na tým dúmam. Vyber normálne jeden rámik z kraja. Ale tak sú všetky suché. No, tak jeden. No dobré, nemáš tam zásoby Sú, žiadne? po bokoch sú zásoby, No, ale však to. po 8, 10. To neštípe, to páli. Napúchala to, či? Ja som je. Keď som nastúpil na ušu, No takže, hej, takže sme urobili odobranie matky, hej, aby tuto, a oni tu začnú pestovať ďalšie. Oni tam začnú, Čiže ono sa to takto nechá v úli niekoľko dní, alebo... Nie niekoľko dní, oni teraz tuto si ostatné včely, ktoré nemajú matku, dáme do takého kde nie matku. Áno. Oni si na ňu zvyknú na ten jej pach a tuto začnú vyhrízať, až sa k nej prehryzú a vypustí sa vlastne a ona si pôjde pracovať, hej? Rozumiete? Cesta von. No, oni musia... Zásoby, aby už žili, ale to... Nie. Oni z vrchu budú na tom makať, až ju pustia, hej? Až sa k nej dostanú. No, tak teraz, Michal, ideme túto spraviť, ideme ich dať. Tam sa nám robili medzistienky, že? Teda matečníky, chcem povedať. Nebude zima? Prosím? No tak nejako ju moc nevetraj, no treba ju dať, čo ja viem. po tričko. Nie, no však dajú túto, aby nemala, aby jej nefúkala. Šup, už máš zabavené, nevie sa, neudesí. No, takže toto máme, no tuto je nejaký klobúčik, ktorý nepotrebujem zatiaľ. No ten dym si ideme spraviť, hej. A teraz čo, keď tu priletela včela? Čo s ňou spravíme? A jeden nemá matku. Jak som sa to snažil rozmnožovať vtedy, podľa mňa vtedy som to, jak som do tých oplodniakov ja bral tie matečníky, tak čo tam pípala tá matka, tak tá odletela a stará. Kúsok toho. A oni ešte vychovajú jednu, hej teraz? No tak uvidíme, však keď sa podarí, bude ďalšia rezervná, keď sa nepodarí, nebude. To je, vieš, ako niekedy sa ti podarí bleskovo ďalšiu vymakať a niekedy nie. Tak by sa mal zadymiť, aby sa ukludnili. Nie, aby sa ukludnili, aby si mysleli, že horí. A oni sa vtedy tlaknú a Začnú nasávať. začnú papať med, čo tam majú. A nemajú kedy ťa pichnúť. Tak, nemajú čas na teba. Ako kedy, niekedy si nájdu ten čas. Niekedy si nájdu aj ten čas. Štvrtok sme dávali cestu a ja som bol ešte v piatok a vtedy som našiel tie vajíčka. Už sme vedeli, že je matka oplodnená. No čo ideme urobiť, hej? Ideme pozrieť, či je plod. Nie, ideme tuto zobrať aspoň 2 rámiky, ktoré dáme sem a dáme tieto do medníku, hej? Aby ste vedeli, čo ideme robiť. Takže tuto máme vlastne... Tam sú 2. Tam sú 2. Prečo tam je medzistenka medzi nimi? To ja som... Len tak, hej? Dobre. No. Ešte takto, toto si dám asi všetko preč. By som tu mal... Zase mám tu, hej? Môžem si jednu zobrať, pánom ukázať. Jasné, samozrejme. Na toto je, aby sme sa učili, čo sa dá učiť. No. Chceš si dať? Ten med. Medík. Také to máš doma vo flašku. To namosia, takýchto plástov. Normálne. No, mali sme tam minulé matečníky v tomto, hej. Chceli sa nám rojiť, takže ich ešte raz dneska odkontrolujeme. Či teda prestali vymýšľať, alebo neprestali. Ty si tiež okoštovať na ne? Vidíš, koľko v jednom bolo na Takto majú plné úle. Takto majú plné úle. Vidíš tam? Ty on sa uklívakli.
No, tu je plodový. A pozeráme matečníkov. Minule sme vyrezávali matečníky a bolo ich tu dosť. A teraz... Matečník nevidím. Poďte nabok troška, detičky moje. Kde sa bojíš sa potom chodte von. Som ho dal opačne do hája. Nie, nechaj sa tam, čo je tam. Koník. Miško, otoč mi ho, prosím ťa. Ten medník. Jaj? Dal som ho hore nohami. Teraz sa dívam, keď som to tam pokladal. Až aj takto, aby sa nezavreli, tak troška ešte posunú. Ešte troška posunú. Dobre. No, toto je ten stavebný, minule sme ho vyrezali, hej. Vidíte, už ho znova dorábajú, hej. A zase veľké bunky trubčina, jasné, hej. Ich nezajíma, keď im dáte divočinu stavať, alebo stavebný rámik, tak všetci stavajú proste veľké bunky pre trubcov, hej. No, takže... To malých oni nenakladú, to sa nedá zvetiť na trubčie, hej? To som vysvetľoval, tak vám to ešte raz poviem. Matka, to nevadí, matka keď kladie do malej dierky, stisne jej to brúško a tým, že jej stisne brúško, spermie, ktoré má v sebe z toho trubca, sa uvoľnia a oplodňa to vajíčko. Hej? Pokiaľ je veľká dierka, nič jej nestlačí to brúško a vyjde neoplodnené vajíčko. Hej? Jasné? Jasné. Takže, hľadáme matečníky, či náhodou. Tuto je kopu larvičiek, ale zatiaľ matečník nevidím. No tuto je akože miska, hej, tuto je príprava na matečník, hej, ale skontrolujeme, nie je tam vajíčko v nej. To znamená, možno sme ich minule už presvedčili, aby nevymýšľali. Hej? No, tak čo, ideme to teda dole. Pozerám, matečníky sa liahne plot a čerstvie nevidím nadkladený. Tak až si začali tam... A med som videl. No veď to, že nosia med, začala lipa kvitnúť, takže nekladie... Tam ale sú tam vajíčka a matečník vidím. Sú tam vajíčka v strede. Hej? Vidím tam. Ja tam vidím z odvodu. Ale ja mám sieťku pred očami. No tak ja som si dobral okuliare na to dneska. Tuto sa mi zdá, že vidím vajíčko jedno, druhé. No nič, matečník likvidujeme, nechceme, aby sa nám rojili, hej? Ani matky nechceme z nich pestovať. Hej, vidíte, je tam kašička a je tam... Takže tak. No Vilko, uhni, lebo ťa pritlačím a budeš sa hnevať na mňa. A neoháňať sa, hej, keď už niečo máte na sebe, úplný kľud, no keď už pichne, aj tak už tomu nezabránite. A tu je krásne zaplodovaný, hej. Tam je matečník dole, jak vyšitý. Áno, no tak ten už je pripravený na to. Ten už treba dať do oplodňaku, hen tam. No, tak... Čo budú pestovať? No, tak môžeme im ho dať, kľudne. Tak dajte ten nožik, počkaj. Tak im ho dajme, nemusia vymýšľať. Už je hotový. To bude vyľahnutý za... Tých 16 dní si ho No. Mišo, ešte, že ťa tu máme, ty kokše. A oni to spoznajú, že ho tam majú, alebo ako? Jasné, že to spoznajú. Nesmie sa dlho nechávať, lebo by vychladol a bolo by zle. Tam sa vyľahne z toho kráľovna. No, pozri druhý, jak vyšitý. Oni chcú, ale my nechceme. My nechceme, aby sa nám vyrojili, no. Tak mi od polovička úľavou zatiaľ s tou naftou. Dobre, tak toto sme vybrali. No dobre, sme tu prišli, Michal, to by nám vyletel roj za 2 dní.
Vidíš to, minule sme to všetko kontrolovali a už sú zavičkované. No. Čiže len takto sa dá ako ich presvedčiť, že nie, hej? No ináč sa niekedy... Ale to dohája. No, čup. Nešpekulujte. Niekedy sa to nedá zastaviť, keď majú rojovú náladu a niekedy oné. No, je tu krásny plod aj čerstvý, nakladený, hej. Tu vidíte larvičky. Hlavne matečníky, aby sme neprehľadili, lebo nechceme, aby sa nám to vyrojilo. Hej. Tu sme im dali medzistienku minule, hej, všímate si? Nie, dole sme dali, pardon. A toto bola predtým. A vidíte, niekedy ona ich tak ženie, že nestihnú ani vystavať a už im kladie vajíčka, ale tuto My môžeme ten matečník dať na tento štoplik, nie? To tam bude pasovať. Môžeme. No neviem, tam nedalo sa to. Není tu plot, takže nič. Postavili, ale tým, že majú rojovú náladu, hej, rojová nálada je vtedy, keď stavajú matečníky, tak sa im nechce pracovať, oni sa chystajú na niečo úplne iné. Hej, a kašľú na to, aby to tu dostavovali. Hej. Idete z domu preč, tak nebudete ešte stavať, keď nemusíte. Náš matka je to dobrá, takže už škoda ešte meniť. Neviem, ja ju ani nehľadám, lebo plod je. Ale... To množstvo sa dá vôbec nájsť? No, samozrejme. Ten štoplík je jak odtiaľ. Tak dáme do neho ten matečník a nech si ho... No, tuto je na spodku trubčina. Poďte na bok. Poď na bok teraz. Som mohol. Tu. No. Musíme ich celé prezrieť, lebo hovorím, nechcem, aby sa nám rojili, hej. Proste. No, tuto je všade krásny plod, hej. Vidíte, všade sú larvičky alebo vajíčka. No, takže tu by mohla byť možno aj matka. To je matečník, miska. Není tam nič, ale oni si mysleli, že tie dva im budú stačiť, ne? Že som im zlikvidoval, takže no krásne zaplodované, hej, vidíte, od vrchu dole. Proste to je kvalitná matka, ktorá keby nám uletela, by nás to mrzelo. Hej? Je vám to jasné? Prečo nechceme, aby nám uletela? No keby ste tu sedeli a že budete dávať pozor, no tak môžeme aj roj si vyskúšať, ale ja tu sedieť nemám kedy a vy asi tiež nie. No toto je tiež samá larva, hej, samé larvičky, hej, to vidíte. Vnútri, v každej tej miske sa vám larvička robí, alebo sú okolo vajíčka. Proste tá matka by tu aj mohla byť niekde, hej. Mami, tati, mám ovčielku? Hej. Ja vôbec sa hrozne zľahčím. Ešte sa dívam. Tati, to si urobili To hej, dobre. No, hnevá sa trošku na mňa, no ale to už tak býva. Ale to sa hneva na tačna, alebo on je odtrhnul. To bolo dovinné. Díva sa na ňo. Vidíš to. No, Miško, tak zobral si ten jeden tam? Áno. Dobre. No, čo s vama teda? Ešte musíme vás kontrolovať, lebo vymýšľate. Mišo, neviem prečo, ale tento dymak páli. A ja mám doma dymak a ten v živote som sa na ňom nepopálil. Zajímavé, čo? Dobre. Dobre? Super. Fúkni ho tam a je tam. Čo sa nám tu deje? No chápete to, že toto páli a mňa nepáli doma. Nikomu to už je prázdne. Mu to vyhorí raz, dva, toto je ako si. No, troška
dymu im musím dať, aby... Na pár dní je nula. No to bude za chvíľu. A z dobrej fajty takisto, hej? Na pár dní môžeme znova vyskúšať, či uletí alebo nemusí. Jaj, no, to už nechám teraz na teba, Michal. Ja budem doma študovať to video, ako to robí. No dobre, počkaj, toto si tu tak položíme. Vidíte, všade im nechávam vetranie, aby mali čo najviac vzduchu, hej? Proste... Kubo, poďte odtiaľ na bok, aby tam mohol chodiť. No tuto sa zavrzli nejaké. Stojíme ďalej ako s tými dvaja. No, dievčatá, šup, šup. Vidíte, ono sa sem tam nejaká pripučí, no čo proste človeka neteší, no ale žiaľ Bohu, no aj to sa stáva. No tak, Luci, bagetka. To sú nejaké mŕtve, čo, buď sme ich pripučili, alebo tam zašli. Ide, hej. No ale veď krupica, chcem vám to vyčistiť od mŕtvoliek. No, na to bacha, nezabiť ju. Ale sú to na špape, tam ideme, tak... Budú sa brániť. Ešte nám to popíka, bez rep. Tak máte ďalšie. No. Tuto není plot, takže táto pôjde preč. Tým, že tu není plot, tak tu není asi ani matka. Ešte pre istotu. Dobereme. Na tých prázdnych hraníkoch, keď sme dali bez tých protiekov, čo si sami stavali, tak len trubčinu, ale keď sme dali všetky také, tak by sa to dalo aj robot. No jasne. Ťažko povedať teraz, čo hovoríte, ako je a či je. Že oni keď majú medzistienky, tak vždycky To už majú pred prípravu. No, divočinu stávajú trubčinu. Ale keby nemali medzistienky, tak... No Mišo, biedne s medom, všímaš si? Všímaš. Aha, nevšímal som si doteraz, ale... Tak ja si všímam, že... Ale Jožo mi vravel, že bieda. Že proste... To je nič, no. To je... Neviem, čo budeme točiť. Hore majú púsku, či to je takú spoločnú? Teraz majú aj tam, aj tam. Nedávame mriežku my osobne teda. Keby bola mriežka, tak sa to tým pádom oddelí, že tam hore si autovci dávajú zásoby. No. Ale sa vlastne... A toto sme minule dali medzistienku, vidíte, krásne už začali stavať, hej? To sme minule im ju tu dali. Je krásne predstavaná už, hej? Neľúbime sa aj dneska, no. Ale aj to počasie je také nič moc. Tu už matka prešla aj dole, vidíte, aj tuto si nakladla. Tak chod do haja. Môžeme. Hlavne matečníky, aby sme neprehliadli nejaký, hej? No tak. Rúci, špagetka. Čo si mám dať? Kuklu kvôli vám zase. To už sa hnevajú, lebo ich rušame, no. A nie je počasie bohliaké, no. A už to chcem dopozerať, lebo môže tam byť ešte skrytý matečník, hej? No babi, tak čo? Necháte ma ešte dopozerať tie 4 ramiky, či nie? No, neľúbi sa im. Neľúbime sa im a neľúbime sa im. Čo no, tak musíme to dať takto a dať si ten klobúk. Do tváre to nemám rád. Že, Michal? No, ja tiež vidíš. Vyzeráme jak Angelina Jolie. To je kto? Počkaj, tak ešte raz. Hlavne matečník, keby sme zvládali, ten treba dať preč, hej? Nevidím. Tu nevidím. Ten matečník stávajú z nakleného vajíčka obyčajného, alebo... Oplodneného. No, oplodneného. Ale čiže nemusíte mať najprv matečník a potom tá matka. Najprv naklade a potom stávajú ten matečník. No, Som vám ukazoval, je tam miska, do tej misky. Ale keď nie sú misky, tak oni vedia z toho rýchlo spraviť ako matečník. Aj z bunky. Aj z normálnej bunky. A tie včely ako vedia, že majú robiť tú misku?
oni vedia, že im chýba matka. Teda, No dobré, ale toto im nechýba. no ale tu sa chystajú rojiť, tak oni sa predpripravujú, aby matka mala. To je rozhodnutie toho roja. To je rozhodnutie matky, či tam dá vajíčko do tej misky. Nie roja. Roj, ona potom zblbne ich a výjdu s ňou preč. Čím viac ich zblbne, tým lepší rojí, hej? A Mišo ale zásobí 0 bodov, ty kokšo. To je úplne v prdeli, no. Ja neviem, čo... Tam fúknime henke dve. Ja nie, keď sme chceli dávať tam. No je to... Aspoň jednu im dajú. To je jedno, čo im dáme, ale potrebujeme im sem dať ešte jednu medzistienku. Mali robotu, lebo keď mi dať robotu, tak vymýšľajú, to si všimol. To však nič nekýbi. Lipa a Agat bude sa. No Agatu je skoro nič u nás, to nie, my sme není južné Slovensko. No však tuto je Agat, To je nič, Miško. Toto je celý les. No nič, no. hej? Čo, no ktorú nezoberieme? Tuto nezoberme, no. Ešte sú tu zo 4. No ideme nazad s nimi, hej? Ja som rozmýšľal, že som tam mohol celý medník fúknuť. Vieš? Nemusím ho rušať. Rozumieš? Nestojte za mňa, ja nevidím dozadu, decka. Ja ti stúpim na nohu alebo na to a budeš potom sa na mňa hnevať. Je otvorené, Miško? Otvorené, hej. No, veď sa neznívajte už toľko. Nie je dobré počasie na pozeranie, no ale potrebovali sme urobiť tento úkon, hej? Hnevajú sa. Takže toto zavrieme. Toto zavrieme, zateplíme. No Michal, nemáme tu prepážku, čo? Prepačku nemáme. Môžem jednu doniesť od seba. Tak potom musím prídeš dodať, dobre? Dohodnuté? Dobre, No. Takže tieto 3, 4 dáme a ešte jednu menšienku. 5. Dobre? Treba zase skoro. Dáme si okuliare, aby sme na nich lepšie videli. Tu chcem vidieť plot. Tu bola ešte minulé neoplodnená matka. Vyľahnuté sme našli dve, že? Viete, prečo sa mi tu dobre darí? Máme tu premiéra. Je to tu dobre. dáva istoty. Dáva istoty, jasne. No Mišo rozmýšľal normálne hen tam dať kilo cukru, no nedá sa nič robiť, tak tam majú zásob skoro nič. No neviem. Nemajú zásoby, tak čo začnú vynúť? No, samozrejme. Skúste nejesť, ja sa vás pýtam za rok, za dva, ako ste to prežili. To je presne to isté. Sú takí nejakí. Hej, no tam tí... Tuto bol med ešte donesený od Mira, hej? Tento je jasný, že ten pôjde hore. Však nedáme im radšej henty medzi stienky s tým, tie ramiky s tým Veď medom? ideme im to dať, Miško. Veď... Ale týmto som myslel. Čo tým chceš dať? Majú všade plod a kúsok medu majú, ale rozmýšľam, či im tam nedáme aspoň kilo cukru, ale mala by byť teraz značka. Včera bola značka ináč. Aké to je? Včera bola Tam sú značka. misky nad tým No nachystané? misky sú vždy, Miško, vždy sú misky. Len aj napríklad v Bratislave, keď ich volia, aj tam sú misky. Vieš? Ja potrebujem plod teraz nájsť, či sa oplodnila matka. Hej, toto je ten trubčí, ten sa komplet vyliahol, hej, toto mi dal ten jeho stavebný, hej. No, takže zatiaľ necháme. Ešte rozmýšľam, dáme ho hore.
2 miestnenky do dola minimálne. No, plot. Ideš tu na matúčko? Dve, ty s mamou, ty budeš tu na matúčko. Nevidím, je to všetko vyľahnuté. Ďakujeme, Není čo? Zatiaľ nevidím. Ona kým začne klásť, kým sa rozkladie, vieš, ako to chvíľu trvá. Tu sme dali medzistienku, tu krásne vystavali, plod ešte nevidím, ale makajú dievčatá. Niekde aj misku aj v strede ramika ti pripravujú, hej. No, oni skúšajú, no, vieš, ako, no, kde sa im tak zadarí dať. No, keby sme ju našli, tak ju označíme, to je jasné. No, veru, nič tam nevidím. Ja ju nevidím, ale sú kľudné, takže matka tu bude isto. Ja hovorím, ja jednu mám oplodnenú doma a druhú nie. Vieš? Nevidím tu ani vajíčko, nič ešte. Nevadí. Ešte počkáme chvíľu. Však tam už sa chystá druhá, keby čosi. No veď ja mám dve doma, no však jedna už kladie. Tu to krásne vystávali. Do tohto málo kedy ona kladie, no matka, ale stane sa aj to, hej, keď už nemá kde, tak ide aj do týchto čerstvých. Radšej kladie do tých tmavších, hej. No. Tak ešte nie je oplodnená, no tak to sa stáva. No. To je taký zásobný. Ešte nemá tu nikde vajíčko, nevidím. A tie, čo sú zaviečkované, tie sú ešte z toho starého? Ten med. Med je to... Na druhej strane boli také zaviečkované? No to sú... Nie, však... Čiže Tak sa dívam. Počkaj, sú tu vajíčka, dobre. OK, už ho vidím, ja ho vidím tuto. Tuto na spodku sú vajíčka, stojaté, v strede. Cez kuklu to ťažko budeš vidieť, ale je tam. Sú tam vajíčka. Na 100%. Stojaté. nie je to drotik? Nie. Počkaj. Ja som ho tam nevidel. No mne sa zdá hento, že sú vajíčka. Čo no, nejdem ho búrať. Keď sú tu vajíčka, tak by mala byť aj matka. No takéto vidíš tie zaviečkované vajíčka? To je trubčia bunka. Vidíš to vajíčko tam, pozri sa. Počkaj, no tak ti ho idem na ukáž. druhú stranu. Nie, nehaj to. Ja ti ukážem presne, kde je vajíčko. Sekundu. Musím sa nasmerovať. A tuto je, v tomto je vajíčko na 100%. Šikme, vidíš ho tam? Vidíš ho? Takto je šikmo, v tejto bunke. A musíš ho vidieť. No, cez tú kuklu to je tak, vieš, pozeranie o ničom. To je vajíčko na 100%. Dobre, takže som spokojný, matka tu je. Ináč tu by mala byť, keď je tu čerstvé vajíčko. Väčšinou tam, kde je čerstvý plod. No je to vajíčko na 100%. Nebudeme ho búrať. Aj tuto je ďalší, čo teda ho vidím na 100%. No. Tuto dole, vidíš? V tejto bunke musíš ho vidieť do dola, je otočené. Je šikmé, to znamená dvojdňové. Nepovedz, že ho nevidíš, lebo ti kúpim okuliare do prčice. Tak nič, kúpim ti okuliare. Nedá sa nič robiť. No, teraz im dáme listenečku. Dobre, sú tam vajíčka, takže som spokojný. Pozrieme toto, keď už pozeráme. Toto sú tie kľudné ešte, no. Tam ich je veľa, tak vymýšľajú. Ešte sa pozrieme, či tu neuvidíme vajíčka. Veľa trúbcov. No trúbcov oni budú teraz využívať na vyhrievanie, hej. Tuto boli tie matečníky, tuším, vyliahnuté. Na tom druhom to bolo, ešte na prvom. No medom je to biedné, Jožo si stiažuje, ty kokšo. Oni ma pozerali pred týždňom. Videl? Pred týždňom videl. To je doma, nie? To
Týždňom. Pred týždňom. My sme to 29. a potom... Toto je peľový, hej, a troška má na vrchu medu. Je ťažký, lebo má peľu veľa. Potom ešte 5. sme to boli. Dobre, tak ešte im dáme jednu medicínku, aby sme im dali robotu. Lebo nedáte im robotu a budú špekulovať potom. Choďte domov. Toto sa nebudú, však nemajú ani jednu. No Miško, tak jednu tú prepážku sem treba doniesť potom, hej? A to prepážku sa vlastne tam rozdelí na dve polovičky, ne? Nie na polovičky, ale oddelíte. Tam, kde není Tak. rámy. Tak, presne. Tak alebo môžeme tam dať medzi stienky. Teraz už je teplo, už není nejaký problém s... Teraz není problém s vyhrievaním úla, hej? Teraz už nie sú také zimy, že by to neprežili, hej? No uhni. Poď sa privrznem a budeš sa hnevať na mňa. Takže, toto boli tie staré. Medové, no tak im ich sem dáme z kraja, aby ich opatrovali, hej? Z jednej strany, z druhej strany. Toto je taký trubčí zásobník, tak ten dáme sem. Teraz hodíme listenečku ďalšiu. Majú. Teraz proste už není problém, že by nevyhriali, hej, tak kľud, nemykaj sa. Ti to hovorím, nemykaj sa, keď začneš mykať, oni si myslia, že sa bojíš a začnú Som sa mykal len tak. No. No toto je ten stavebný, hej. Zatiaľ ho necháme. Mišo, musíme ešte jeden rámik zobrať a urobiť ešte jeden taký stavebný. Ja som v Lani len jeden spravil, hej. By sme mali také ako to. A doplníme ich niekde vesínka, niečo. To je jedno. Nemusíš dávať prepašku. Ale rozmýšľam hen tomu normálne, že by sme mali aspoň kilo cukru fúknuť, Michal. Vieš? Ešte rozmýšľam, ešte tu to dáme. Takto, nech sú tie medicinky, tam dáme medzi. Domov. No. Tomu nerozumiem, že nič tam nie je. Prosím? Tomu nerozumiem, že nič tam nie je. No keď... Možno to tam... Ja neviem, ty sa ideš najesť a keď ti nič nenavarí žena, tak čo? Dáš si niečo? No nedáš, lebo ti nenavaril. Ale nie je nič teraz? Však nie je značka. Včera som bol u Joža a mi povedal, že takú biedu nepamätá. No, to hovorím. Nie je to kvôli tomu, že zamrzli tie kvety vtedy? To nie je zamrznutím, to je... Som to tu vyprával na tých školeniach, že proste... Keď raz není, tak není. Môžete mať super pripravený úl na jar, na 1,000,000% pripravený úl. Keď príroda je zlá a nedá to, čo má dať, tak môžete sa aj, ako sa to po slovensky povie, aj po. Proste, kde nie je ani čer nebere, či ak sa to hovorí tiež. No, takže tieto majú zásob dosť, ale hen tam Mišano rozmýšľa, že sme aspoň kilo mali prišúkať. Čo? Neviem, no. Neteší ma to, ale... Trochu z tohto dať tam, nech nemiešame cukor s medom. Tak... Lebo tu ich je dosť, nie? Tu Je dosť, ale tak ja som zase jen tam potreboval také dať, kde je plodím nechať, vieš? Ja som nechcel miešať. A nebol tam taký rámik bez plodu? Však som ich dal sem dva. A nič, no, prežijú. To ináč začína lípať teraz, no takže... Čo ja viem, no. Chcelo by to mať také krmitko, čo by im to dalo 10 dekov cukru. Rozumieš? Oni ho akorát zedia a nebudú ho ukladať. Ale ako náhle im dáš kilo, tak budú z neho možno pol kila uložiť. Čo sa ti tam nechce?
pasuje to vykaš, hej? Tak? No, dobre, to je dobre. No nič, poďme písať, čo sme tu vyviedli. Ja som tam vajíčka videl také, ešte len začiatku, ešte nie rozfofrovaná, rozumieš? Ja som nevidel, ale to uvidíme za pár dní, či tam boli. Tak to už zajtra uvidí barvičky, za 2 dní. Takže toto máme, ideme písať. Ja som videl niečo, neboj sa. Ja zase. A to vôbec, ne? Poď sem. To nemá žiadne. Vieš, to je bez žiadne. No, číslo 1. Budeme písať teraz, hej? Dneska máme koľkého? Už 11. Kúrnik, šopa, jak to beží. 11.6. Vykrojené dvakrát matečníky, jedenkrát do oplodňačika, hej? Teda 3 sa vykrojili, ešte jeden je tu taký nezavičkovaný. Takže toto máme. Teraz dali sme im tam 2 medzistenky, sme tu dali, Miško? Myslím, že 2. Dodané dvakrát medzistienky. No napíšem zásoby LTT. Vieš, čo je LTT? No, treba to pozrieť za pár dní, že či... No, tuto napíšeme 11.6.2016. Označená matka. Kládla. Kladie. Predaná Mišovi za... Urobíme dražbu, hej? Díva, jak stúhol. Použitá do... Čo to je? Paštinej závady, hej? Napíšem k šéfovi, aby vedeli všetci, hej? Dobre, teraz napíšeme dodaný matečník. No, to sa ešte nejde liahnuť. No aj to ti vraví o liahnutí. Ja som ma zaujímal, že v akom je... Z čísla, dodaný matečník z čísla 1. Hej? A budeme ďalej mať o podňačiku ďalšiu matku vychováme, ak sa podarí. V akom stave je? No, ešte larva. Kačku, chceš skúsiť? No, larvu vyhoď. Alebo... No, 11.6.2016. Krmia si. Videné vajíčka. Kráľovský pokrm. Ešte skontrolovať. No, horkú, čo? Zásoby až moc. Lebo sú tam z oného. A dodaný medník, hej. A 2 námietky z čísla 1. No dobre, tak toto sme popísali, Michale. Pre kráľov. Dneska ju choď prebehnúť a uvidieť. Smejem, neboj sa. Zvládneš. Mišo, tuto sa to oprelo a tam tá farba sa dala. Vydiala? Neviem, či videla, ale na tom papieri je, takže to Mičko nájdeme. Dobre, to je to. Na pečko. To som chcel aj ja vedieť. Ja mám dymak doma, v živote sa nepopálil na ňom. A kde páli? No všade, kde sa dotkneš. Tak tu? Jak sprostý. Asi je to iný materiál, ale toto asi vezmeš preč. Asi hej, niekto tu nezačnú žrať. Tak.
No dobre, tak čo? Má niekto nejaké otázky tajné, netajné? Ešte rukavicu schováme sem. No Či? tak, ja som to dal na schvál do tepla, vieš? Dobre, tak ju dodal, nesmiem zabudnúť, že Ale som to je ju jedno, tak nemusíš sa. A ideš tam teraz, hej? No? Tak je nejaká otázka k tomu, čo sme dneska vyviedli? Ja mám otázočku, a nie k tomu, čo sme robili, ale k tomu oplodnenému, neoplodnenému Vajíčko. vajíčku. Ak sa dostane po z oplodneného vajíčka, sa vyliahne včela. Neoplodneného trúbec. Z oplodného sa vyviahne včela. Alebo matka. Neoplodneného trúbec. Jasne. To znamená, ak som dával pozor správne v škole, tak neoplodnené vajíčko má len polovičku genetickej informácie. Správne? Už zase chceš, aby som bol genetik kvôli tebe. No nie, lebo tak ako keď aj v ľudské, hej, proste Ten telefon dajte chromozómov si na vytvára jednu osobu. Tam ešte dávať tie kukliky. Mišo, tie kuklice budeš dávať si bere. Vezme, no, tieto bereme preč. No, nehal som tam ten bloček na ten oný. Aj ten kalendár. No, zoberiem a Musíš dočiahnuť, alebo tam sklopíš. nedočiam, to už som raz skúšal. Tak, Chýba mi 5 cm. Jak Tak, je potom musíš schopný pobrať. oplodniť tú matku, keď je on sám neoplodnený? No, počkaj, ja som myslel, že to vieš, keď to nevieš, tak to je na mňa. Dobre? Tak to, poď sa nechce, choď preč. Tak sú tam dierky, až keď tam nejaká ostane, oni vyjdú, hej? No dobre, Toho trubca hodiť tam na letač? to je jedno. On dojde. To je Vilko. Beťar Vilko. No, Takže takže nechceš ho matku domov. sme označili. Prvý v živote som to robil a všimol si si chcela uliť potvora. Začiatosník, Doma. toho ja zdrnem. Kokšo, normálne som ostal vo večereku na leze, hneď som mu chytil do dlane. Je to zachytené. Je to zachytené, jak chcela ujsť potvora. Tak vy tam ostávate, hej?